Ahoj a vítejte u 61. dílu podcastu Odbrzděno. Dnešní díl je určitě speciální, jelikož naším dnešním hostem je kapitán Sparty Lukáš Haraslín. Dobrý deň, ahojte. Vladimír Dobrovolný a Honza Šťastný uvádějí podcast Odbrzděno. Lukáši, takovou jednoduchou otázku na úvod, nebo já nevím, jestli je jednoduchá, ale myslím si, že bude. Jak se vlastně teďka máte, když jste mezi zraněnými? Je to nejhorší vlastně vždycky, jak se s tím popasovat, když nemůžete vlastně hrát, nebo jak to zvládáte a kdy vás hodíme na trávníku? Tak samozrejme je to tá horšia časť tej sezóny, keď musíte byť mimo toho trávnika, mimo chalanov na tom ihrisku a zase z druhej strany máte viacej času možnosť pozorovať, či v šatni všetko funguje, máte iné starosti teraz, dá sa povedať, ako keď vlastne sa točíte kolom dokola vlastne tých zápasov, tréningov. Teraz som mal mnoho viacej času vlastne pozerať na tú kabínu aj zvonku, aj znútra, ako to vyzerá vlastne nielen na tréningu, ale aj chod celej tej kabíny, takže má to také aj pre aj proti, ale samozrejme radšej by som bol na trávniku a riešil tie futbalové veci ako samozrejme tie mimo trávniku, ale to k tomu patrí, je to šport a všetko k tomu patrí a jak hovorí moja babka, všetko sa deje pre niečo a všetko tak, ako má byť. Prozradíte, kdybyste se měl vrátit na hřiště, nebo to spíš budem tajit? Tak na ihrisku dá sa povedať, už individuálne trénujem, samozrejme sú tam nejaké tie veci, ktoré musíme postupne doľaďovať a tým, že som mal také zranenie jedného typu, tak niektoré veci môžem robiť, iné veci nemôžem robiť, ale je to vždycky lepšie, keď môže byť na tom ihrisku, ako keby som mal šlapať na kole alebo len cvičiť v posilení, takže som rád, že už môže byť na ihrisku a myslím si, že už tento týždeň by som sa mohol pripojiť k týmu, uvidíme. Zatiaľ to ide všetko podľa plánu, nechcem to zakriknúť a vieme, aké zápasy nás čekají v nejbližší době, takže uvidíme. Rozumíme. Ty jsi říkal, že jsi měl vzhledem ke zranění, takže si koukali na nějaké, jakoby, řekněme, mimo fotbalové věci nebo věci, které nevidíš třeba ze hřiště, tak je něco, co tě nějakým způsobem překvapilo, něco, čeho jsi nevšiml, že jsi řekl najednou tyjo, tohle je super, nebo naopak třeba? Tak myslím si, že to sú také tie klasické veci, nejak moc extrémne by som to nechcel rozebrať, samozrejme týka sa to nás, týka sa to hráčov, je to viac menej v šatni, také tie veci na tom ihrisku, sa snažím robiť stále tie isté veci, ktoré chce od nás tréner, ale tí hráči musia dať niečo od seba, nemôže to byť len tak, že čo vám povie tréner, to musíte robiť, ten hráč samozrejme, tréner vám poradí, ale ten hráč, tá situácia na tom ihrisku iná a preto si aj my chceme radiť, tak ako napríklad sú situácie, kedy ja som napríklad nehral Pani a videl tú situáciu inak z tej lavičky alebo z tej tribúny, keď bol zranený, tak sa mi snažil poradiť, aby som si možno inak hľadal miesto na tom ihrisku a zase opačne teraz, keď ja som nehral, tak som videl z tribúny, že tie miesta sú niekde inde, kde ako bolo povedané a samozrejme to videli aj tréneri hneď a to sú také zlomky sekundy, ktoré alebo také tie momenty, ktoré hovorím, niečo si natrénujete, ale inak to vyzerá v zápase a vtedy ten hráč musí byť chytrý a myslím, že máme dosť chytrých hráčov na to, aby to tých zápasov vedeli zmeniť sami a čo sa týka mimo toho ihriska, tak to by som možno aj tak nerozobral. To sú také klasické tie veci v šatni a to sú také v úvodzovkách maličkosti. Samozrejme by to zaujímalo divákov, ale to už možno sa spýtate Sparty, keby možno urobili o nás nejaký dokument, keby nastavili kamery donútra, tak možno by ste sa aj zasmiali, možno by ste boli prekvapení, ale hovorím, možno to niekedy dopadne. Jak běžná je vlastně komunikace přímo takhle mezi hráči ohledně věcí, jak máte třeba se pojat na hřiště nebo řešit situace a nakolik bychom to nějak kvantifikovali procentuálně, tohle slyšíte od trenéra, kolik času třeba to probíráte se spoluhráči, protože my vlastně toto nevíme vůbec, jo? Vlastně... Tak záleží, samozrejme záleží. Máme veci, ktoré máme natrénované, ktoré vlastne skúšame každý deň, vlastne samozrejme na každého supera to platí, na každý super na vás inak vyletí, inak hrá, niekedy možno úplne vás zaskočí nejakou povedzme zostavou alebo nejakou tou formáciou a myslím si, že to máme urobené dobre na tom, že máme veľa trénerov a hlavne máme trénerov, ktorí sa starajú o ofenzívu, defenzívu a vždy si zoberú tí tréneri tých hráčov, ktorí potrebujú a snažia sa im to ukázať vlastne na individuálnom meetingu a či už pred zápasom alebo hlavne po zápasoch, aby videl ten hráč, kde možno robil chyby a kde by sa to dalo zlepšiť v tom zápase alebo práve naopak, kde bol ten hráč super v tom zápase, aby v tom pokračoval, pretože myslím si, že v tých
posledných, dá sa povedať, zápasoch alebo mesiacoch sú tie zápasy proti nám stále rovnaké. Každé mužstvo buď na letnej bráni, alebo proste na kopli tie lopty stále do súbojov a tak ako som videl tú jednu štatistiku, že Česká liga je jedna z najsúbojovejších, tak to ma trošku akože aj zaráža, že stále sa hovorí, že chceme hrať futbal, potom vidíte štatistiku, že to je najviac súbojová liga vo vzdušných súbojoch, takže myslím si, že aj pre toľko diváka, určite divák by bol radšej, keby ten futbal bol hore dole, alebo samozrejme pre diváka, ale pre trénerov nie, ale keby ten futbal sa viacej hral na zemi ako vo vzduchu, takže ja som tiež toho zastancom a myslím si, že viacej chalanov u nás v šatni. Že nie sme práve my to mužstvo, ktoré by vedelo nakopávať povedzme dlhé lopty a hrať súbojový futbal. To si nemyslím osobně. No, malinko odlehčím možná, ale vždycky vidím trenéry, jak řvou na hráče a když třeba si pamatuju nějaký zápasy jako proti Kodani nebo tak, kdy fakt člověk nesežil vlastního slova, jak si říkám vlastně na kolik můžete to trenéra vlastně slyšet na tu dálku ještě třeba. Tak samozrejme je to ťažké, ale myslím si, že tak ako som povedal, že sme dosť chytrí na to, že keď už sám si ten hráč uvedomí, akú možno tú chybičku spravil v tom zápase, tak keď zakričí tréner, alebo vy sa tak jemne pozriete na lavičku, tak viete, že ten tréner vám chce vytnúť vlastne tú danú situáciu a snaží sa vám to len vysvetliť, ale potom samozrejme veľa si vysvetľujeme cez počas, kde máme na to viac menej málo viac času ako na tom ihrisku naozaj to je situácia za situáciou a tam sa netreba zaoberať teraz, urobil som to zle, tak teraz budem rozmýšľať nad tým, to proste treba to zaujať za hlavu a potom urobiť to v tej druhej situácii úplne inak, ako ste to možno urobili v tej prvej, alebo možno niekedy sa stane, že to, čo ste spravili zle v tej prvej situácii, naskočí situácia druhá, v ktorej by ste to nemali tak urobíte to vlastne dobre, čo sa tak väčšinou stáva, že poviem aj mne, že čakám niekedy na tú odrazenú loptu, že v prvej situácii sa to nepodarí, v druhej situácii sa tá lopta dorazí ku mne a vlastne môžeme ísť do breaku, takže hovorím, to sú situácie na ihrisku, ktoré musíte vy ako hráč nejak nekalkulovať, ale myslím si, že už rozmýšľať tak, ako keby mať stále tú myšlienku dopredu. Ty jsi docela emotivní hráč, hlavně i třeba, když jsi vystřídaný, hlavně třeba v loňské sezóně, když jsi střídal v nějaký 60. minutě, to bylo tak, dělo se to velmi často a že když sedím na lávce, já vidím, že to obchází z toho hřiště a často tam třeba jakoby gestikuluje nebo něco a tehdy vlastně v době, kdy byla taková se Spartě se nedařilo výsledkově, myslím konec loňské sezóny, tak to některý fanoušci brali, že jsi jako naštvaný, že tě jako střídají. A vím, že se nám několikrát vysvětlilo, že mi to tak nepřijde, Váděj, vlastně když je fakt 2 metry od tebe, tak říkal taky, že mu to spíš přišlo, že jsi jako naštvaný spíš jako na sebe, nebo že se něco nepovedlo, než že na to, že tě trenér střídá. Ale ještě jsem pro takový malý ostý můstek, že potom, když tě vidím, když dojdeš na tu střídačku nebo něco a vidím, že tam něco děje, tak ty jako chtíš tam, ty jste jak čertíci, tam pořád jako hodně to prožíváte. Tak myslím si, že tie emócie k futbalu patria a sú momenty, kedy samozrejme zažil som veľa zápasov, kedy som naozaj bol v 60. minúte opäť vyflusnutý a viem, že som mal 90 minút a opačne sú zápasy, kedy som sa cítil dobre a bol som vystriedaný ale proste to sú rozhodnutia trénerov, vy to neovplyvníte, proste my si nemôžeme dovoliť gestikovať nejak na terén, aby ma nestriedal alebo čo, proste to je nepoviem, že neústa samého k sebe, ale k tomu vlastnému spoluhráčovi, pretože mali by sme si jeden druhému držať palce tak ako sme to robili v tých predošlých sezónach, ale hovorím, som emotívny hráč, emotívny taký typ, kto ma pozná, že vie, že by som chcel hrávať a samozrejme ja už viem aj sám od seba, kedy naozaj nevládzem alebo nie, ale tak sú také momenty v zápasoch, ktorý ten hráč potrebuje možno 1-2-3 minútky, kedy naozaj potrebuje si vydýchnuť, že nabere ten druhý dých, tak ako sa hovorí a potom vlastne dokáže urobiť aj ten zápas, takže hovorím, to sú rozhodnutia trénerov, tréneri vždycky majú nejaký plán, ale keď sa pozrieme, tak u nás sú to väčšinou tí krídelníci, ktorí sú prvý striedaní, takže dá sa povedať, nie som to len ja, ale sú to iní hráči, takže neberiem to nejak, že osobne, alebo jak by som to bral. Honza tady zmínil tu minulou sezónu. Když jsem se koukal ještě pro jistotu teďka před natáčením na statistiky, tak by ta sezóna z pohledu týmu nebyla úspěšná. Tak vy, co mám jako dojmy z těch zápasů loňských? A jsem se koukal, že jste dal vlastně v loňské sezóně v lize 11 gólů, což vlastně vůbec není špatný číslo. Tak čím to je, že se vám podařilo udržet pořád nějaký standard? Máte nějaký trik tajný třeba, jako proč, jako jak se nenechat semlít vlastně tím, když se nedaří? Protože i to je součást sportu. Tak nepoviem, že by som mal nejaký trik na to, ale vždy sa snažím urobiť pre ten tým maximum a dobre viem, že keď ja odoznám tomu týmu 100%, tak viem, že ten tým mi to vráti, aj keď možno bola kríza, že sa mi nedarilo, naozaj a to sa proste stáva. Pozrieme sa do tých top líg, že naozaj tie mužstva, ktoré vyhrávajú tie ligy pravidelne alebo hrajú tie
povedzme tie vyššie úrovne tej Ligy majstrov, tak zrazu príde sezóna alebo zrazu príde taký moment, taký okres, ak by som povedal 4-5 mesiacov, kde naozaj nemôžu sa odlepiť od ničoho a stále proste, už keď si myslia, že vyhrajú jeden zápas, tak potom sa 4-5 zápasov nevyhrajú, takže proste to sa vo futbale deje naozaj, keď padne na vás taká deka, tak môžete urobiť hoci čo, môžete neviem, vymeniť kopačky, trenky, proste ak sa hovorí, slipy, všetko môžete urobiť. Tak ja som menil kopačky, buď keď som sa zranil, alebo čo, tak som chytil tie kopačky, hodil som ich do koša, alebo daroval som ich proste nejakým deťom, ktorým viem, že tie kopačky robia radosť, takže som taký typ, ale hovorím, ťažko povedať, vždy som sa to teda snažil zobrať možno na seba už tými skúsenostiami, ktoré som nabral nielen v Sparte v tej lige, ale aj v tých iných európskych súťažach, ktoré sme hrávali z reprezentácie, z nejakých tých ťažších zápasov, ktoré som mal a stále som povedal, že treba byť pozitívny a potom samozrejme treba to spraviť v šatni, ale netreba tú negativitu prenašať na ihrisko, aj keď to bolo ťažké, lebo naozaj do jakého zápasu sme išli, tak dá sa povedať, každý si prišiel na Spartu zahrať futbal a to sa nám v úvodzovkách nepáčilo. No. Ten program, který má vlastně Sparta už teďka za sebou, je vlastně docela náročný, protože máte v průměru 2 zápasy týdně, pak jdete na reprezentaci, kdy v rámci sezóny bývá nejhorší ta únava, kdy vás to začíná trošku už dobíhat, protože tohleto tempo se nedá držet nekonečně. Tak kdy to bývá nejhorší? Už máte zkušenost, že jo, tak můžete... Tak myslím si, že pre tých hráčov, ktorí chodia aj na tie reprezentácie, tak oni sú v jednom kole, ale niekedy to je na plus, že ten hráč je stále v tom zápasovom rytme, pretože sme o to, aby sme hrali tie zápasy a samozrejme do tohoto cestovania je trošku náročnejšie, ale myslím si, že už keď sa blíži ten koniec, povedzme teraz sa to bude zase blížiť v tom prosinci, že tam bude ten koniec tej sezóny, že naozaj možno tie hlavy budú už niekde, neviem, na dovolenkách s rodinami, tak to treba ustať hlavne mentálne, pretože to je taký ten moment, ktorý každý si povie, už poďme domov, poďme na dovolenku, ale tam treba to ustať mentálne a vieme, že keď to ustojíme mentálne, tak potom o to krajšie môžu byť dá sa povedať to voľno, tie Vianoce, tie dni s rodinou, ale hovorím, tam je taký najťažší moment a potom samozrejme začiatok dá sa povedať tej sezóny zase na nový rok a potom vlastne koncovka. Tá koncovka je najnáročnejšia asi zo všetkého. Po tých, dá sa povedať, 10-9 mesiacoch, kedy ste v plnom tom zaťažení a proste viete, že už chyba malý kročík k tomu, aby ste dosiahli nejaký úspech, alebo proste, že už viete, že za chvíľku je koniec, ale je to proste najnáročnejšia časť tej sezóny. Mentální únava bývá horší než ta fyzická? Chápu to dobře z toho, co říkáte? Tak určite si to povedal správne, pretože naozaj tú fyzickú únavu dokážete nejak zregenerovať, dokážete mať nejaké masáže, nejaké terapie, že vždy sa to dá, ale proste pokiaľ máte v hlave nejaký, nepoviem, že blok, ale stále proste viete, že buď vás čaká dlhá cesta a hráte niekde na štadióne, ktorý nie je úplne, povedzme, ideálny možno pre vás, alebo že viete, že tam nebudete hrať dobrý, dá sa povedať, pekný futbal na tom štadióne, tak už rozmýšľate nad tým a zaťažujete tú hlavu, takže tá mentálna únava býva oveľa ťažšia ako tá fyzická, respektíve tá telová, pretože to telo vždy viete zregenerovať, ale na hlavu potrebujete odpočinok, niekedy do toho aj tie 4 dni, ale ako si ste povedali, že tu hráte 4. nedeľa, teraz dá sa povedať, budeme hrať až do konca roku. Samozrejme sú tam 2 alebo 3 týždne, kde sa bude hrať sobota, ale hovorím, vtedy treba zregenerovať a proste vyčistiť úplne hlavu. Niekedy to pomôže viac ako nejaký taký individuálny trénink. Máte nějaký tipy třeba, jak pracovat s tou psychickou únavou, jak třeba, co vám třeba konkrétně funguje dobře? Tak vieme, že teraz sú na svete takí tí mentálni tréneri. Ja som to nejak nikdy nebral, že by som to ja potreboval. Viem, že najlepším trénerom pre seba môžem byť ja sám alebo môj najbližší, moja rodina. Samozrejme teraz už keď mám manželku a 2 deti, tak sú to oni. Vždycky keď som s nimi, tak vypnem od toho, dá sa povedať v úvodzovkách od toho futbalu. Vieme, že môj malý ten by chcel hrať futbal od rána do večera, ale je to proste iný futbal, je to iný taký šport, dá sa povedať, je to s vlastným dieťaťom, s vlastným synom a do toho teraz máme dceru, tá hráva s nami, takže vždy sa s nimi snažím nejak a tak ako som to povedal vo viacerých rozhovoroch, nenosím si veci dá sa povedať z klubu domov a vlastne z domu do klubu, vždycky to separujem a tak by to malo byť, pretože potom naozaj neviete, kedy vlastne, jaká je situácia, či ste v klube alebo ste doma a samozrejme aj doma viem vybuchnúť tak, ako viem vybuchnúť na ihrisku, takže to sú tie emócie, ktoré by mali byť, myslím si, že u mňa to sú tak v úvodzovkách na dennom poriadku, aj moja manželka vie, kedy, čo už môžem, pred zápasmi, počas zápasov, pred tréningami. Vie, že niekedy mi stačí aj keď dojdem domov po tréningu, neviem, 10 minút, že zavriem oči a ona vtedy nasrá na 10 minút a potom ďalších 10 sa mnou rozpráva, takže to je všetko vlastne o dohode a hovorím, teraz už pri tých deckách je to úplne iné ako predtým. Mně přišlo přece jenom, že tohleto i ty
i ty emoce pořád z vás jdou, to se nezmění nikdy. To je pro mě tak v pořádku, já si myslím, že to k tomu patří a myslím si, vlastně to tam chci vidět. U těch hráčů chci vidět, jsou naštvaný, že něco nejde a tak dále. Ale přece jenom přijde od té doby, co máte kapitánskou pásku, že jste se malinko jakoby, já nejsi umírnili to správný slovo, ale minimálně se už neprojevujete třeba tolik jako dřív, cítíte tam u sebe, nebo řekl jste si, že prostě teď musím to dělat trošku jinak, nebo to nějak vyplnulo samo? Ťažko povedať, hovoril som, že či som mal tú kapitánsku pásku, čo mám teraz, alebo som mal minulú sezónu, tak som dokázal zvýšiť hlas aj v tej kabine, predsa hovorím, tie skúsenosti nejaké musíte dávať do tej kabiny a nielen tými zápasmi v tom klube, ale aj mimo klubu, ktoré tie zápasy máme odohraté a tak ako počúvam z niektorých strán, keď idem na tiskovku po zápasoch, že už nedávam toľko gólov alebo toľko asistencií, tak stále tvrdím, že pokiaľ budú dávať tí hráči okolo mňa góly a ja budem pomáhať možno dobrými výkonmi, ktorí možno nebudú tak nie že dôležité, ale keď budem dohrávať pravidelne a budem pomáhať dobrými výkonmi, tak mi to je v úvodzovkách nie že jedno, ale budem rád za tých chalanov, pretože len ako mančaft, ako mužstvo môžeme vyhrať tie trofeje, o ktoré bojujeme, takže možno oni dávajú góly teraz a ja dám góly, keď to budú najmenej tí ľudia čakať a vtedy sa ukáže vlastne tá pravá sila, ale hovorím, neberiem to tak nejak, že teraz ja mám tú pásku a ja musím dávať góly v každom zápase, proste stále sa snažím hrať tak ako predtým a z druhej strany som veľmi rád, že to padá všetkým chalanom okolo mňa, tak ako som povedal a to je pre mňa najdôležitejšie, pretože vyhrávame ako spolu, prehrávame ako spolu a v podstate pre tých chalanov, keď oni dávajú tie góly, tak ja vidím, že im to robí ešte viacej dodávajú to takú viacej silu a myslím si, že na mne sa to možno nejak neukazuje. Tiež som mal zápasy, keď som nedal, tuším, to bolo v tej masterskej sezóne, keď som nedal 7 zápasov ani gól, ani asistenciu a na ďalší zápas sme mali vlastne doma derby zo Slaviou, dal som ho z priamaku a vlastne pomohol som, myslím si, že k veľmi dôležitému víťazstvu, tak keby to bolo tak túto sezónu, tak určite nepovedia tí novinári ani po slovo. Změnily se nějak reakce vašeho okolí, nebo vnímá vás vaše okolí jinak od té doby, co máte kapitánskou pásku, nebo neregistrujete změnu? Tak to možno by ste sa mohli spýtať môjho okolia, ale myslím si, že som stále rovnaký, tak aký som bol, či už v kabine alebo mimo kabiny, ale hovorím stále, ja som taký typ, to mi hovorí aj doma, že stále sa snažím stmelovať tú kabinu a vždy vymýšľať nejaké veci a samozrejme treba vedieť, kedy to použiť, kedy nie, pretože naozaj, jak sme sa bavili, tých zápasov bolo veľa, to cestovania bolo veľa, ale určite som rád, keď ideme s chalanmi niekde, povedzme na večeru, aj keď toho času nie je veľa, ale ukázať vtedy, že naozaj držíme spolu, že nám to nevadí byť spolu. Máme v šatni chalanov, ktorí majú, akože sme rádi, že sme spolu, niekedy ideme na tú večeru, ale ako som povedal, treba trafiť správny moment, pretože je ťažké, že hráte niekde povedzme v Kazachstane, doletíte a je ťažké ísť povedzme na večeru na druhý deň, keď viete, že ste boli v odzvukách 4 dní preč, takže hovorím, treba tú situáciu vždycky vyriešiť, najprv to premysleť a potom to urobiť, ale hovorím, myslím si, že niekto nevníma moje okolie inak. Samozrejme sú na mňa hrdí tí moji najbližší, moja manželka s deťmi a moja rodina, otec, mama, sestra a babka, takže oni sú takí, ktorí mi držia palce a sú na mňa pyšní. Fanoušci mají hodně rádi takový ty videa ze zákulisí, co Sparta vydává. Jak na to jako hráči nahlížíte, že tam máte někoho s kamerou, kdo toho teď nevíte třeba, co bude ven, co nepůjde ven? Tak oni nám, to je vlastne taká ich robota. Myslím, že ten futbal sa tak posunul dopredu, že vidíme, že skoro každé druhé, tretie mužstvo má nejaký dokument o tom klube, jak to tam funguje. Samozrejme niekedy nie je úplne dobre ukázať všetko, ale zase už keď sa natáča taký dokument, tak myslím si, že mali by tam byť aj také veci, ktoré povedzme sú negatívnejšie, ale v tom ďalšom zápase zase sa obrátia na tú mega pozitívnu vec a stala sa nám situácia. Hrali sme v Rige a proste niečo som si vyjednával s Petrom Vindalom a práve nás natáčala kamera, jeden z nás sme to nevideli a potom sme sa otočili, vlastne točila nás kamera a Pit chytil teba, hodil ho proste po tej kamere a povedal akože get the fuck out proste s tou kamerou a proste to sú tie emócie, ktoré tam majú byť a nakoniec z toho vyšlo tak, že sme si my vlastne vyjednávali len ako možno zmeniť tú rozhrávku, lebo sme boli pod tlakom a nakoniec druhý počas sme vyriešili inak a vlastne z toho tlaku, ktoré oni mali vlastne pri našom tom goalkicku, tak sme vyriešili inak a bolo to lepšie, ale ja neviem, či to tam vtedy dali chalani alebo nie, takže my to, ako snažíme sa to nevnímať, čak my vieme, že na tom ihrisku je neviem koľko kamier na tom zápase, 16 či 20 kamer, tak to ťažké bolo, že nevnímať kamery, ale hovorím, treba sa sústrediť na to, čo robíte, ale samozrejme niekedy to uletí a
To patří k tomu. My to máme rádi, protože všichni jsme lidi, že jo, tak jako patří k tomu i ty negativní emoce, protože já myslím, že to nejhorší, co může fanoušek vidět, když je tam jako mrtvo, jo. To, že se vlastně, že všichni jsou stejně naštvaný, jo, jako fanoušci se nedaří, tak to chtějí sdílet tu emoci negativní, takže jen do toho. No tak teraz nevieme, čo je lepšie, viete, radšej či niekomu vynadať, alebo proste idete okolo dverí a vidíte, že sú otvor alebo smetný koš, tak proste každý má v hlave myšlenku, že by rozkopol ten koš, ale tam to je proste zlomok sekundy a to buď si zlomíte nohu, niečo, tam niečo bude tvrdé vnútri, alebo nikdy neviete, ale tak stávalo sa nám väčšinou, že už som veľakrát zažil, že aj ja som kopol do dverí a urobil som dieru, proste to sú emócie a samozrejme, potom to musíte zaplatiť, ale to v tej chvíli vám je úplne jedno, pretože ste na strany a chcete to zmeniť niečo a možná niekdy taky to pomôže. Ono by bylo špatný, kdyby to bylo nějak jako na hře nebo připravený, to by samozřejmě, myslím si, že i ty diváci poznali. No to by sa asi ťažko dalo čakať, že vieš čo, teraz schod do šatne a rozkopni tam dvere, tak to poviem, že som blbý, alebo čo, ale proste keď som fakt naštvaný, tak proste vidím tie dvere polootvorené, tak ja buď rukou, alebo radšej rukou ako niekedy nohou, pretože viem, že ruku, keď sa zlomí, tak zatejpuje človek, ale nohu to ťažko, potrebujeme to k tomu športu. No. Ne, já myslím, že jak říkal Láďa, za nás je tady to dobře, že je vidět, že těm hráčům to není jedno. Jo? Já nevěřím tomu, že by jako vůbec nikdy to těm hráčům bylo jedno, nebo že by si řekli, já dneska to chodíme, ale občas to prostě může tak působit, jo? Jak jste říkal, třeba únava, nějaký špatný mentální nastavení, prostě stane se jich z věcí, možná nějaké osobní problémy může mít někdo, prostě jsme lidi, jak jsi říkal, ale potom vlastně ten fanoušek sedí, říká si to, tak já prostě tady jedu, já nevím, tady 300 km sedím, zaplatím tady 1000 za lístek a jim je to jedno, jo. Tak v ten moment si myslím, že je super, když se ukáže něco takového, že to těm hráčům není jedno, nejenom na tom hřišti výkonem, ale právě potom tím, že a nemusí nikdo ani jakoby rozkopávat, jo, ale že si někdo vezme slovo a řekne, tyjo, prostě co tam děláme nebo tak. To mně přijde, že jako správná jako message těm fanouškům, jo. A říkám, nic jako připravenýho, to určitě ne, ale jsem tam si myslím, že je v pohodě, že se něco takového pustí. Protože asi jako všichni víme, je to kolektiv, tak jeden se bude mírat víc tím, bude si víc rozumět, s tím třeba ne, a potom si tam třeba nerozumí, tak si to nějak vyříkají a jsou tam emoce, tak se asi neberou mluvit úplně potichu, že? A to je úplně normální. No, a nikdo z toho nebude dělat závěry, že ježišmarja, tam ten se nemá rád, ježišmarja, jo. Nebo nikdo normální. Samozrejme, zažili to v minulej sezóne a proste nám to už viac lezlo na nervy, jak možno niektorým, ale hovorím, to zase bolo niečo, že niekto musel niečo napísať, že zase Sparte sú, ja neviem, ten sa nebaví s tým a proste nás už to nebavilo, to už bolo naozaj, ja hovorím, to za iné nečítajte, lebo však vy viete, jak to je, my vieme, jak to je, proste každý s každým sa baví a teraz čo ja hovorím, tak máme dať fotku, že sme spolu vonku, neviem, na pive a zase nás budú džubať za to, že sme na pive a povedia, som skoro zanadával, že Spartania, že nedarí sa im v sezóne, tak budú zase písať, oni chodia na pivo a toto, tak oni raz píšu tak, ale hovorím, to proste žijeme v takom svete, akom žijeme a hovorím, my sme tiež ľudia a tiež sa nám veľakrát stane, že proste my ideme von a zase ľudia na nás pozerajú a povedia, a prečo vy tu sedíte, neviem, je 10 hodín večer, že ráno máte tréning a oni odkiaľ vedia, že ráno my máme ten tréning, proste my nezdielame s nimi plán, že my máme na druhý deň tréning, alebo proste možno máme ten tréning až o 5:00 po obede. Tak samozrejme mali ceniť na to, že môžeme konečne raz vypnúť hlavu, vykašľať sa v úvodzovkách na futbal. Ja si myslím, že aj keď ideme niekedy ako s chalanmi, povedzme, samozrejme je ťažké zladiť 30 hráčov, aby niekde išlo aj kvôli, povedzme, reštauráciám alebo niečomu, ale keď ideme viacerí, povedzme, tak my sa vôbec nebavíme niekedy o futbale, proste sa snažíme baviť vlastne o tom svojom individuálnom živote alebo v tom súkromí a vypočuť jeden druhého, presne tak ako si povedal, či má niekto nejaké možno problémy, nie, ale hovorím, to je všetko medzi nami a myslím, že tak by tá kabina mala fungovať. Stává se vám to často, že takhle vás někdo osloví a vysvětlí vám, že máte už být doma a spát? Jo, myslím, myslím si, že sa nám to stáva vždy, keď ideme niekde von, povedzme nejakú večeru, hovorím. Tak ja neviem, prečo stále ľudia si myslia, že my si nemôžeme dať, neviem, pivo alebo červené víno proste k dobrej večeri, keď ideme niekde na nejaký steak, tak ten človek si dá, samozrejme, sú hráči, ktorí si nedajú, ale ja si veľmi rád dám, povedzme, červené víno, dáte si aj doma, dáte si pohár červeného a proste vás to unaví, takže že spíte do 10 minút, no ale hovorím, my sme tiež len ľudia, nie sme stroje na baterky a ja si myslím, že samozrejme pokiaľ nerobíte nejakú, poviem, hanbu alebo ostudu, že v meste alebo čo, tak ja neviem, ako tak samozrejme je to futbal, je to iný šport, oni stále si budú mysleť, že my nemôžeme nič, musíme byť doma a na tréningu a doma, ale proste ja s tým nemám problém. Nemôžeme sa samozrejme skrývať, no to je asi najhoršie, čo by sa dá, že skrývať, ale nejak to nebude. Jak je těžký třeba do jistý míry ignorovat některé takové zprávy, který si mluvil, který šli minulou sezónu, nebo tak asi to nejde, že jo, tak možná opakujeme jste lidi stejně, takže prostě okolí to čte, k vám se to nějak dostane.
Tak ja nemám problém s tým, že jak som povedal, že boli sme niekde na večeri chalani a ja s tým nemám problém, keď niekto dojde a proste vyruší ťa a začne sa ťa spýta sa ťa niečo, že neviem prečo to nejde alebo čo, ale horšie je niečo také, keď ide iba okolo teba a začne ti nadávať proste, že ako samozrejme, tak ja som ti nič neurobil, hovorím, že so mnou môžeš normálne, ja sa s tebou normálne porozprávam, ja s tým nemám problém, ale hovorím, samozrejme sú niektorí ľudia, ktorí prídu, podľapka vás po ramene a povedia vám, že neviem, bude to dobré, alebo že sa to zlepší, blablabla. A zase sú ľudia, ktorí len okolo vás prejdú a začnú vám z ničoho nadávať. No. Tak my sa na tom pousmejeme, samozrejme nemôže byť, vždy si hovoríme, že my nemôže byť tí, ktorí budú arogantní alebo nepríjemní tých ľudí, pretože samozrejme on nevie, prečo to tak je. My vieme, takže my v úvodzovkách nad vecou, takže hovorím, treba byť, samozrejme nevždy to ide, stávalo sa nám, takže už aj my sme boli niekedy nepríjemní, že nám to v úvodzovkách liezlo na nervy, že nás proste niekto otravoval, sme mu povedali, že prosím ťa môžeš to nechať, že my sme tu s chalami, neviem, blablabla, ale proste stále u vás stále do vás išiel, tak už aj potom vám to príde nepríjemne a treba tomu človeku povedať naozaj, že prosím ťa choď, nechaj nás tam, neviem, choď na pivo, alebo zaplatíme ti pivo, ale už nás prosím ťa nechaj. Nemáte to už trošku v hlavě, že se třeba bojíte chodit ven, jo? Já neříkám, že to musí být vyloženě jako negativní ta zkušenost, ale že chcete mít prostě klid od lidí a že vlastně když vyjdete, tak bych čekal, že vás každou chvíli někdo bude oslovovat, takhle když jste někde, kde vás můžou poznat. Tak myslím si, že horšie, keď idete sám. Keď idete ako skupinka, tak je to lepšie. Keď idete sám, tak naozaj to vás zastavia a to si v úvodzovkách v prdele. Keď idete 4 a 5, povedzme 6, tak idete ako skupinka, tak niekedy nezastavujete, prejdete a niekedy to nie, akože je to v pohode. Keď sa za vami rozutekajú, tak je to samozrejme ťažšie, alebo čakáte jeden na druhého, kým sa neviem porozpráva, vyfotí, podpisy dá, ale hovorím vždycky lepšie chodiť s niekým ako sám. Nicméně já myslím, že měl jsi nějaký třeba špatný zkušenosti, že někdo jako měl nějaký problém a měl potřebu jako ti ho říct a tak dále, že tím se to očividně určitě změní, když to řekneš, že jo. Ale na druhou stranu já si myslím, že už od začátku, když jsi přišel, tak mně přijde, že jako máš velkou podporu od fanoušků, nebo aspoň já to tak cítím, že často se vyvolává tvoje jméno, teď si myslím, že jsi opravdu velmi oblíbený jako kapitán, ale jako hráč. Vnímáš tu podporu spartanských fanoušků? Tak samozrejme tá podpora je dôležitá, tie kontakty medzi fanúšikmi a hráčmi sú dôležité a tak ako povedzme, my sa im odvďačujeme alebo sa im snažíme odvďačiť tými výkonmi, vždy vieme, že to nie je úplne najlepšie niekedy, alebo že vám nevyjde zápas, tak ako povedzme aj vám, alebo fanúšikovi, alebo hoci komu nevyjde deň, tak proste to sa stáva, to tiež sa niekedy nájde, že ten deň je zlý, alebo naozaj čo chcete urobiť v tom dni, tak to k vám nevidie, ale naopak sú niekedy vám vidie úplne všetko aj jednému aj druhému a potom sa snažíte medzi sebou nejak odďačiť, tak oni nejakou dobrou atmosférou, vy zase výkonmi na ihrisku, ale hovorím, treba mať dobré vzťahy s tými ľuďmi, aj keď samozrejme to je povedzme 30 hráčov v šatni a 5000 povedzme na tribúne, takže to je proste strašne veľa ľudí, strašne veľa, by som to nazval, iných myšlienok, iných proste takých postav, alebo by som to nazval. Ale hovorím, vždy treba nájsť nejakú tú cestu k tým ľuďom, pretože naozaj aj vďaka nim dokážete vyhrávať tie zápasy, ale hovorím, ja som rád, že mám zatiaľ taký vzťah, aký mám, dúfam, že sa nepokazí a že to bude ďalej tak pokračovať. Jak vás baví hrát na stadionu soupeře, kde cítíte jako velkou nenávist vůči sobě? No teď nemyslím nikoho konkrétního, těch zápasů určitě jste zažil víc, ale je to jedno. Myslím si, že keď ste v Sparte, tak to je každý jeden zápas vonku, dá sa povedať nenávisť. Je prekvapivé, že niekedy na tej tribúne sedia fanúšikovia domáceho klubu, ktorí vám tlieskajú, ale proste hneď vedľa neho sedí fanúšik, ktorý vás nadáva, pluje na vás. Takže je to také zaujímavé, že možno oni sa medzi sebou pobijú na tej tribúne, ale to zase my neviem, my to nevnímame. Ja hovorím, samozrejme počas tej hry to okolie, alebo tak sa snažím nevnímať, aj keď hráme doma, alebo aj vonku, ale keď je prerušená hra, tak samozrejme to okolie trošku vnímate, vidíte tých ľudí a stretne sa vám niekedy očný kontakt s nejakým a proste to si poviete, že to je, niekedy ja sa začnem smiať, alebo proste ešte možno viacej naštvať tých ľudí, lebo však čo ja môžem iné urobiť na tom ihrisku, ten futbal sa hrá pre ľudí a proste niekedy samozrejme to nie je, že by som sa nejak, to nechcem ani povedať, že by som nejak posmieval tým fanúšikom alebo čo, ale proste vidíte, že vy keď sa usmiete, tak toho fanúšika to proste sere ešte o 10 krát viac, tak ja hovorím, tak ja nebudem sa na teba pozerať, nebudem smutný, pretože ja hrám futbal a ja si ten futbal chcem užívať a proste tak to berem. Myslíte si, že se hodně liší vnímání fanoušků, jako co se týká jako hry a vás hráčů, protože já mám pocit, že fanoušci často
reagují třeba negativně třeba na pomalejší výstavbu, jo, často třeba. Jo. A je to něco vlastně, co by třeba se dalo nějak, nebo jak to, vnímáte to tak, že tam je jako rozdíl, opravdu jak vnímáte vy tu hru, jak to vnímají lidi? Tak samozrejme je tam veľký rozdiel, pretože tí ľudia nevedia možno, aký máme my zámer v tom zápase. Ja poviem príklad, videli ste zápas, ktorý sme hrali na City? A myslím si, že to bol gól na 4-0, ktorý sme dostali, keď Akanji sa postavil na loptu a začal s tou loptou cúvať k svojej bráne. 2050 sme to spravili na Letnej alebo hoci kde inde. Tí ľudia by nás v úvodzovkách by nás zožrali, ale proste to bol zámer, aby nás vyťahli a proste 3 komými prihrávkami sa dostali k bráne a do prázdnej bráne dali gól. Takže to je niekedy to, že tí ľudia niekedy nevedia, že aj tá pomalšia výstavba je plán na toho súpera možno ho zaskočiť niekde, ale tak hovorím, to je prvé, čo ja hovorím aj nielen ja, ale všetci si hovorím medzi sebou, nevnímajte piskot, pretože my vieme, čo chceme v tom zápase urobiť a my vieme, akým štýlom máme proste zaskočiť toho súpera. Samozrejme je to ťažké, keďže hráte niekedy doma a stalo sa nám, že sme počuli piskot a keď 18 000 ľudí píska, tak nehovorím, že sa vám roztrasú nohy, ale hneď máte potom myšlienku, ty vole, ja musím hrať dopredu, lebo inak budú pískať, ale hovorím. To netreba nejak vnímať, že teraz tí ľudia by boli nahnevaní, samozrejme chcú vidieť útočný futbal, chcú vidieť góly, ale hovorím, veľa mužstiev, ktoré prídu na Letnú, postavia sa 6 do línie a tam je ťažko nejak priamo čiaro hrať, tam treba urobiť tú výstavbu a takto výstavba bude trvať možno 3 minúty, 4 minúty, ale na konci tej výstavby môže padnúť gól a zrazu celý štadión sa bude tešiť, takže treba to brať trošku aj tak v úvodzovkách s rezervou, že my nechceme hrať pomaly, ale proste čakáme aj na to, čo ten super vlastne chce urobiť proti nám. Když koukáte třeba na zápasy potom zpětně, na co nejvíce zaměřujete? Na svůj výkon nebo hledáte třeba i nějaký tak skúsenosti? Ja som to povedal, že vždy, keď hráme, dá sa povedať vonku, tak si hneď po zápase pustím ten zápas spätne, alebo keď hráme doma, tak dojdem domov. Manželka sa zoberie, povie dobrú noc, ona už vie, že idem pozerať ten zápas ešte raz, proste pozerám niekedy do 3, do 4 do rána a vždy sa snažím zamerať na ten svoj výkon, čo som mohol robiť lepšie, lebo viem, čo som v tom zápase mal robiť, ale samozrejme to už je taká tá predpríprava pred tým, čo nás čaká. Nie som jediný, ktorý to pozerá, je nás myslím si, že viacej, ale už je to taká tá predpríprava, čo nás čaká vlastne na tej pozápasovej analýze od trénerov a potom, keď tréner sa mi rozpráva, tak už máte povedzme aj pre, aj proti. Už vie, že ten zápas ste videli celý, lebo samozrejme tak ako tréneri pozerajú, tak ho pozeráme aj my určite a myslím, že to je len dobre, že aj ten tréner je rád, že ten hráč navníma tú hru spätne a navníma vlastne ten nielen svoj, ale aj ten tímový výkon z toho zápasu. Dostáváte po zápasech, krom toho, že se podíváš na zápas, dostáváš i nějaký data, nějaký výstupy? Tak máme tie GPS-ka, dostávame nejaké tie koľko sme nabehali, v jakých rýchlostiach, ale ja som taký typ, že proste dá sa povedať, že v niektorom zápase nabehate málo, dáte 3 góly, v niektorom zápase nabehate veľa, máte 5 šancí a nedáte ani gól, takže to je vždycky také, že musíte nájsť ten balans, nemôže to byť teraz len tak, že v tom zápase sme behali málo, preto sme prehrali. Samozrejme je to jeden z dôvodov, ale niekedy je tak, že v tom zápase beháme veľa, aj prehráme a sú zápasy, kde beháme menej a vyhráme, takže vždycky to má niečo pre a proti a samozrejme tréneri akože prípravy, respektíve tí kondiční tréneri vždycky si budú presadzovať povedzme ten fitness, ale zase tréneri od taktiky si budú presadzovať tú taktiku. Samozrejme vždycky musíte nájsť ten balans, ako som povedal a niekedy je ťažké, keď hráte doma povedzme proti týmu, ktorý som povedal, sa postaví 6 do línie a proste stoja, tak tam ťažko nabeháte povedzme tie vysoké intenzity, pretože naozaj tam držíte tú loptu, obohrávate tak nahádzané, ale potom sú zápasy, povedzme ako je derby, tak tam to je vždycky skoro na hore dole, oni hrajú vlastne 1 na 1, takže tam sa snažíte vždycky tomu superovi nejak utiec a tam naozaj tie zápasy sú inak, myslím, číslami ako tie zápasy, ktoré hráte povedzme proti tým slabším ústavom. Používají si tyhle fitness data i potom jako směrem ke střídání, že vlastně, když nevíte? Asi áno, keď chodím dole v 60. Ale tak stalo sa mi, že tiež že v 60. som hovoril, mám trošku tú únavu a vydýchal som 2-3 minúty, ale potom som nabral taký ten druhý dých a zrazu som mal od 60. niekedy viacej nabehaných alebo viacej nabehaných tých metrov v tej najvyššej zóne ako do 60. minúty. Proste to je zlomok toho zápasu a hovorím, sú niekedy také zápasy, že sa vám možno nedali 50 minút, ale potom proste máte mať na to tú kvalitu, preto ste v tej Sparte, aby ste ten zápas dokázali zlomiť, dá sa povedať, že sám alebo pomôcť tomu týmu. Takže tréner samozrejme má o vás dôveru, ale
ale už keď vidíš, no, že šlapete vodu a jazyk až po zem, tak naozaj je zbytočne vás tam držať. Ale niekedy to pomôže, pretože zrazu sa ocitnete niekde v nejakom dôležitejšom súboji a možno ten to spraví lepšie ako ten, ktorý by tam nastúpil, bol by čerstvý, že ten by mal nejakú inú myšlienku. To už je tá kvalita toho trénera, koho tam pošle alebo koho tam nechá. Dokázal bys, nemusíme být jako konkrétní vyloženě, ale jak vypadá příprava na zápas, jakoby, který vás čeká, jak to nějak, jak tam je souběh, co tak tam... to myslím si, že klasika v každom jednom ústve, či je to tu, alebo to máme aj v reprezentácii. Vždy máte nejaký ten týždenný plán rozplánovaný a vieme, keď hráme raz do týždňa, tak vieme do toho šlapnúť, povedzme útorok, streda, keď sa hralo v sobotu, takže útorok, streda do toho viete šlapnúť, lebo máte ten deň taký, že ešte dosť veľa do zápasu a potom štvrtok, piatok už idete s tým takou záťažou, že idete nižšie a už máte povedzme iba malý priestor, malé také tie ukazovačky a hovorím útorok, streda, to roztiahnete to ihrisko, pripomeniete si ten zápas trošku a pripravujete sa na to súpera celý týždeň v podstate. Samozrejme, keď dáte štvrtok, nedeľa, máte na to možno 1-2 dní, že je to ťažšie a preto treba prepínať hlavne teraz, tak ako sme sa snažili minulý rok, že to bolo ťažšie prepínať z tej Ligy majstrov do ligy, tak teraz to bude samozrejme z ligy do konferenčnej ligy, ale je to proste stále európska súťaž a stále chcete byť úspešní, počítajú sa na tie body tak ako v lige, tak aj v tej Európe, takže tá príprava je kratšia, ale o to dôležitejšia, takže treba rýchlo vedieť prepínať, tak ako povieme, vyhráme zápas v nedeľu a vieme, že štvrtok budeme hrať konferenčnú ligu, tak samozrejme v nedeľu sa môžeme tešiť, ale už v pondelok prídete a zabudnete na ten zápas, ktorý ste hrali včera, už sa pripravujete na Európu, pretože zaprvé sú tam iné lopty, iný super, proste nehráte s tým superom pravidelne tak ako v Českej lige, takže treba to vedieť prepínať. Takhle zpětně, jak hodnotíte vlastně, nebo co vám dala Liga mistrů? Vám konkrétne, no tobě konkrétne. Tak samozrejme dala nám obrovské skúsenosti a len dôsledok toho bol to, že tá Liga majstrov je úplne odstrelená proste od všetkého, že aj ten tlak je na vás väčší, že pozerá viacej ľudí na vás, pretože samozrejme je to Liga majstrov. Tým nechcem povedať, že ľudia nepozerajú na Európsku ligu alebo konferenčnú ligu, ale na tú Ligu majstrov naozaj pozerá skoro celý svet a prídu k vám ústva alebo idete niekde na City, dojde Atletico, takže už si poviete, že wow, že už som naozaj v tom špičkovom futbale a vidíme stále, že ešte stále aj zďaleka nie sme, aj keď sme odohrali výborné zápasy, myslím si, že v Európskej lige proti Galatasarayu, proste proti Rangers, myslím si, že aj ten domáci zápas s Liverpoolom nebol zlý, ale bohužiaľ ten výsledok bol pre nás krutý, že naozaj tam keď si človek pozrel ten zápas, tak tam si myslím, že to bolo hore dole, mali sme tam šance, ktoré možno by sme v Českej lige premenili, ale proste bola tam tá možno, nechcem povedať neskúsenosť, ale bola tam možno tá väčšia nervozita, že je to Európska liga, je to Liverpool, ale hovorím. Ten výsledok bol pre nás krutý, ale myslím si, že ten domáci zápas s Liverpoolom, ja nepoviem ani, že to bolo 50-50, ale možno to bolo, neviem, 53-47 povedzme, hej, že proste to bolo fakt kúsok, že tam to bolo o tom šťastí, o tom, kto má lepšiu kvalitu v zakončení, alebo tú finálnu fázu. Takové to zakončení, o které jste teďka hovořil. Sparta si v letošní sezóně tváří fakt hodně šancí, bych řekl, jako na Českou ligu určitě nadstandard. Ale já bych řekl, že to proměňování minimálně my fanoušci, my jsme si jako představili lepší. Teďka otázkou je, dá se s tím vůbec něco dělat? Jako, dá se to vůbec trénovat? Já když jsem třeba koukal, jak trénuje Haaland, ten tam měl postavený 2 branky a teďka tam chodila jedna míč za druhým a on zakončil do jedný, do druhý, takhle mu to tam fotbalili. Tak to jsem viděl jako jediný jako nějaký trénink zakončení jako z nějakého top klubu. Ale já nevím, jestli tohle je něco, co vlastně se v krátkodobém čase stejně vůbec může projevit. Tak já nevím, dá se to vůbec nějak jako zásadně ovlivnit? Nedá, ne? To sa nedá ovlivniť, proste to sú zlomky situácie, to proste niekedy vám na tréningu padne naozaj 10 z 10, že to trafíte proste, neviem, do šibenice, alebo že ani bránkarovi nedáte šancu, potom vám to 10 padne tak, že aj neviete sami jak, že neviem, prestrelíte bránkarovi medzi nohy, pod rukou, vyrazí to do brány a potom situácie, kde to z 10 netrafíte ani raz, ale to vtedy myslím si, že dôležité na tom hráčovi, že ja to poviem za seba poviem, že keď mi to náhodou dlho nepadá, tak nesnažím sa to siliť ešte viac, ale stále sa snažím byť kľudný a spomínať na to, že jak mi to tam padalo predtým, povedzme, jak som to zakrčoval s takou ľahkosťou predtým a nie, že ísť do toho tak flegmaticky, alebo nejak by som to povedal tak ležerne, ale proste byť taký uvoľnený a stále to tam tráfa, tak jak si spomínal, povedzme Haalanda, tak tiež mal nejaký
nejakú tú periódu, že nedal góly a potom zase dá 5 gólov a 2 asistencie, dojde do klubu, zase dá 3 góly, tam zase dá 2 góly, že proste to už keď sa raz potom rozbehne, to zase ide, potom samozrejme príde niečo zastaviť zranenie alebo niečo sa neodohrá zápas, tak trošku vás to vyvedie z tej takej koncentrácie a zase budete musieť do toho znova naskočiť, takže hovorím. Ale myslím si, že super tréning gamey na to, že my ako útočníci niekedy chodívame mimo hráčov a máme vlastné zákončie, keď oni tam hrávajú nejaké tú ukazovačku alebo niečo, tak ja si pamätám, že my ako útočníci tam máme 32 striel na každého hráča a sme 3-4 a niekedy, takže máme rôzne zakončenia, máme 4 strely z takej pozície, 4 z takej a vždy sa to tak mení v také tej zápasové situácii, takže samozrejme to ako útočníci trénujeme, ale bohužiaľ, keď vám to tam niekedy nechce padnúť, tak to sa môžete aj na hlavu postaviť, ale to tam fakt nepadne. Vaše charakteristické zakončení, vlastně zasekáčka doprava na delší tyč, to už mají všichni, ne? Kdo hrajou proti vám jako automatizovaný, že musí bránit zrovna ten typ zakončení, ne? Všimli jste si, že se to změnilo třeba v čase, že už automaticky všichni brání tohle primárně na vás, nebo bylo to od začátku vlastně posmínu stejný? Tak myslím si, že poslednú dobu sa to zmenilo, tak ako si povedal, že už keď dostávam loptu ja do tej mojej pozícii, tak jeden mi drží čiaru a druhý hneď dostupuje na mňa, čiže tam už toho priestoru tam veľa není, ale preto trénujeme niekedy aj na tréningu, si skúšam robiť niečo úplne iné, kde môžem zaskočiť tých obrancov, ktorí proti nám hrajú, alebo hovorím, že pokiaľ ide tá lopta na mňa sú dva hráči, tak niekde musí byť niekto voľný a niekde musí niekto chýbať. Hovorím, to mi matematika neberá, aby niekde proste nebol niekto voľný, takže vždy sa snažíme z tej situácie nejak výjsť a preto aj myslím si, že tréneri nám ukazujú či už tímové alebo individuálne tie klipy a vždycky sa nás snažia poradiť a samozrejme vy to vidíte inak v tom zápase, takže to je, dostanete loptu a zrazu máte okolo 2-3 hráčov, tak to ja si ťažko by som sa raz zastavil loptu a povedal, počkajte, musíme čo vymyslieť, to je proste sekunda. Naozaj niekedy môže byť ten spoluhráč nahnevaný, že si mu neprihali možno stále lepšie, ale to je sekunda, to je aj pol sekundy niekedy a niekedy dáte gól a idete sa spolu tešiť, nahráte, môžete spolu tešiť, niekedy sa pohádate, potom si to vysvetliť, že fakt naozaj sorry, ťažko sa tam dalo prihrať, mohol som prihrať, ale proste v hlave som mal myšlienku, že chcem vystreliť, tak povedzme v hokeji to tak je, že idú 2 na 1, tak častokrát to tí strelci berú na seba, pretože si verí a možno to trafí lepšie k tomu druhému, ktorý je vedle neho. Já si myslím, že hodně lidí si neuvědomuje, jak fotbal vlastně hrozně rychle, když na to koukáte zblízka a když na to koukáte z televize. To jsou úplně jiný sporty, jo? Takže vlastně to, co prostě říkáte, že třeba si tam potom něco ještě vyříkáváte, tak jako fakt je to zlomek vteřiny opravdu, jako na tom hřišti, že opravdu tam není čas se rozmýšlet a vlastně všichni, co koukají streamy, říkám, to je jasný, to bych věděl. My máme ešte takéto kameru, ktorá je úplne tam najvyššia a to keď pozeráme po zápasoch, my dojdeme po zápasu a hovoríme, že to bolo rýchle dneska, to sa nedá, a potom pozeráme a hovoríme si, pustíte to v tej normálnej rýchlosti, aby sa to spomalili, že naozaj to tá kamera úplne to zveličuje a nechcem sa mať, že spomaluje, ale je to úplne iné, tak si poviete, tam bolo priestoru, to sme mohli úplne hrať, ale v tom zápase to je proste hore dole a zrazu, ja neviem. Já myslím, že to je hrozně vidět krom fotbalu třeba na F1, když člověk to vidí v té televizi, někdo je hodně zazoomovaný, tak mu to nepřijde tak rychle, pak tam reálně je a najednou vidí, jak to kolem jezdí a vlastně nemá šanci si všimnout ničeho. Jako. To je prostě naozaj ťažké, že v tých zápasoch, keď to človek hrá, tak naozaj sa nestíha ani otočí, už má za sebou hráča a potom keď pozerá to video, prostě, tak si povie, to si mi mohol prihrať, ja som bol sám, to je tak. No. A už máš patent na ten typ té branky, protože já řeknu, že můj syn vždycky na to koukáme, tak vždycky říká, já to jdu vyzkoušet, jako to dělá Šulo a nejde mu to. Říká, proč mi to nejde, on když to dělá, a to je prostě jednoduše, proč mi to nejde. Tak musím povedať, že teraz sme mali, vlastne, ak sme mali deň voľna, tak sme mali doma grilovačku a došiel môj bratranec, došiel do Minoholy a vlastne sme sa tam kopali na bránku, mali ma na záhrade takú bránu s tými otvormi a ja som vlastne stal pri grille a mal som na sebe Adidas ponožky a mal som tie šlapky, tie pantofle ACS. A som si zobral tak loptu spoza grillu a hovorím, pozerá, trafil som proste náhodne 80 do toho vinklu, kde to stále trafám, ja som pustil tie a hovorím, ja už to. A Domino zobral loptu proste a skúšal a nešlo mu to, trafal povedzme spodný, ale netrafil nikdy ten vrchný. A ja hovorím, Domino, to neviem, ja som sa rozbil a kopol. A mali si zobral loptu a tuším 3. alebo 4. trafil takisto, ale zbližšie. A vidíš, ja ho to učím od malička. Vždycky hore bránkerovi okolo uši, tam sa nejak uhne alebo niekde. Alebo mi hovorí mier na hlavu, že proste, ne že buď zakrne, ale proste vždy sa uhne, že je nepríjemné dostať bombu do hlavy, no, že to je, ale hovorím, keď je to nejak blízko, alebo že je to, tak mi hovorí mier na hlavu, mier medzi nohy, že proste ten brankár to nejak vždycky sa snaží uskočiť, samozrejme sú brankári, ktorí neuhnú a trafí ich to do hlavy.
Toto je zajímavý téma, je docela zajímavý, že mně přijde, že některý brankáři vlastně buď to uhnou, anebo třeba zavírají oči, nebo tak dál. Když už dejme tomu nějaká situace, že na to brankáře běžíš, jako co ti vlastně jako jede v hlavě, nebo co si říkáš? Říkáš si, aha, tak trenér mi říkal, že toto brankář jde vždycky do souboje takhle, tak já ho oběhnu. Jo, protože takhle to jakoby člověk si říká, jak jsme se bavili, jak je to z té televize pomalejší, jo, tak si říká, jo, tak dobrý, a klasika, že jo, všichni Češi rozumí všemu, tak si říkáme, proč to neudělal takhle? Jenže ono v té rychlosti asi úplně není, že tak je něco, co ti vlastně vůbec má šanci naskočit v té hlavě. Tak máme, samozrejme, máme. To znělo blbě, tak Nie, že máme trénerov brankárov presne na tieto situácie, ktorí povedia, že ten ti skáče povedzme skôr na tú zadnú tyč, daj mu to naprednú. Tak sa mi to stalo povedzme na Slovácku 2 roky dozadu, keď som v prvom polčase dával tuším 2 alebo 3 strely na zadnú tyč, dvakrát mi to chytil, raz som to trafil vedľa tyče a som hovoril, že ja už to tam musím trafiť dneska na tú zadnú tyč a vlastne došiel som do šatne. Došiel za mnou Martin Ticháček, tréner brankárov a hovorí, počujem ma, zober si to do stredu, napal mu to na prvú tyč. No neviem, koľko tam bola minúta, asi 60 a v druhom polčase dostal som loptu, hodil som si donútra, to obranca mi rozkročil nohy a ja som mu to napalil po zemi na prvú tyč, takže hovorím. A ten brankár bolo vidno, že už letí, akože už chce ísť na zadnú tyč a bolo vidno, že už tam ja som mu to trafil vlastne na prvú tyč a to naozaj hovorím, že treba niekedy naozaj počúvať viac tých trénerov brankárov, lebo oni tých brankárov naštudovaných a tak jak si povedal, že ideš sám na branu a keď vidíš, že ide proti tebe 2-metrový brankár, tak vieš, že on bude široký, veľký, že nemáš mu to kde dať, tak vtedy možno nejakou rýchlou kľúčkou, a to musí naozaj rýchla kľúčka, že ho niekde obídeš, lebo on ťa, jak sú veľkí, tak majú aj nohy, aj ruky, že to proste nejde. A pritom keď vieš, že keď je malý možno, tak ho vieš prehodiť, tak ako povedzme Kutiš prehadzuje tú svoju prehadzovačku, že to má, že ja by som ho tak možno nevedel prehodiť, že neviem tak podobrať tú loptu, on to trafí, tak to má super zakončenie, takže. Ale ako si povedal, to je ťažko v tej rýchlosť taká, že to musíš robiť, že šup a veríš tomu, že je gól? Co vás nejvíc vlastně baví na fotbale? Jsou to vlastně ty zážitky z jednotlivých zápasů nebo trofeje? Co vás nejvíc motivuje vlastně? Z čeho máte největší radost? Tak myslím si, že veľa z nás zažilo, dá sa povedať, prvýkrát v kariére takú tú eufóriu z toho víťazstva tej ligy, keď sme vyhrali vlastne tú ligu po dlhom čase a samozrejme ja som vyhral tiež predtým poľský pohár, vyhral som poľský super pohár, ale keď som vyhral ligu, tak naozaj to bolo niečo, čo si človek zapamätá, samozrejme aj tie predošlé víťazstva, tak úplne do konca života, bo viete, že na Sparte dlho nebolo víťazstvo v tej lige a naozaj keď ste to vyhrali, tak ste nevedeli skôr, či máte plakať, či sa máte tešiť, proste nevedeli ste, čo máte robiť a potom keď vám to postupom času dochádzalo, tak ste si uvedomili, že áno, vy ste to dokázali, že naozaj stojí to za to celý rok proste tvrdo makať na tom, aby ste si po tej sezóne povedali, že áno, my sme to zvládli a poďme to spraviť ešte raz, pretože ten pocit to bol naozaj, to sa nedá ani opísať, ja doteraz na to spomínam len v tom najlepšom, pretože tak ako som to povedal veľakrát, mne sa vlastne deň pred tým titulovým zápasom narodila dcera a ja som už došiel na zápas tým, že som mal menšie zranenie a robilo sa tak, že úvodzok a pokiaľ by sa nezvládol ten zápas, tak asi by som musel nastúpiť v tom poslednom zápase proti Plzni, ale jak som videl, že sme vyhrali, ja som si tam ešte viacej dotrhol ten sval, pretože ak sme vyhrali, ja som vyskočil a zacítil som, jak ma tam vlastne pichlo v tom lítku, takže som sa ešte viacej zranil, ale hovorím, mne to bolo úplne jedno vtedy, lebo my sme vyhrali vlastne ligu, dceru som mal, ja som tiež nevedel, čo mám oslovať, nevedel som, či mám že nebola do nemocnice, alebo proste komu. A oni sa samozrejme o mňa báli, lebo ja som nedvíhal telefón, ale to nešlo, lebo to ste naozaj sa tešili jeden s druhým, s tretím, so štvrtým krížom, krážom, takže to sú také tie momenty, ktoré ten hráč nezabudne do konca života a tak ako hovorím, ja by som to doprial každému jednému, tak ako sme potešili fanúšikov potom, si myslím, potom Dubli na tej letenskej pláni, tak to, čo zažili oni, tak ja si myslím, že to je tak 3-krát, možno 4-krát viacej to zažívame my, ako keď sa tešíme. Vzpomenete si zase naopak, když jste třeba zažili největší křivdu ve fotbale, jako kdy opravdu vlastně co nejvíc naštvalo? Tak samozrejme sú to tie prehrané zápasy, prehrané finále vždycky, keď prehráte, tak vás to mrzí, ale myslím si, že ja som sa z poslednú dobu, tak najťažšie som sa spamätával asi z toho zápasu, čo sme hrali na Eure proti Angličanom. To bol fakt pre mňa asi taký najdepresívnejší zápas, nie že depresívnejší zápas, ale najdepresívnejšia chvíľa po tom zápase. Naozaj, my sme ten turnaj mali výborne rozohratý, si myslím, a my sme boli fakt blízko, my sme boli 20 sekúnd od toho, aby sme vyradili, dá sa povedať, vicemajstrov Európy.
jedno top mústvo na svete, top krajinu a naozaj boli sme blízko v tom zápase a to bolo to, že mali sme tam aj možno šancu na 2-0 a ja som tam mal tiež šancu v prvom polčase a dali sme potom gól, mali sme ďalšiu šancu, že sme naozaj hrali, dá sa povedať, až niekto by to nečakal, že až moc vyrovnaný zápas proti Angličanom a rozhodla maličkosť, kedy Bellingham proste zastrihal raz a to ja som povedal, to mal. Ja neviem, či som vtedy mal robiť, ja som mal vtedy naozaj 100 chutí asi všetko rozbiť, rozkopať, to som mal vtedy najviac akože smutný, že to bolo fakt najhorší zápas asi taký za tú poslednú dobu, ktorý som asi odohral. Samozrejme ste smutní, keď sa zraníte v zápase, ale toto proste ten gól 96, tak keby vám niekto, ja neviem, bodol vám nôž do svalu a ešte začal sypať na to sol a vysmievať sa vám do ksichtu, že proste my sme boli úplne hotoví, ale a potom samozrejme ťažko. Samozrejme, pekne sa vám počúval o tom, že vyhrali ste super, že mali ste tam, ale čo z toho vlastne si poviete v úvodzovkách, že sme vypadli vlastne pred štvrťfinále, že sme hrali 8 finále, to bolo 8 finále, takže to bol taký ťažký zápas hlavne na hlavu. A proste som došiel potom na dovolenku a prvé čo, tak tí domáci, to je škoda, vypadli si s Angličanmi a oni to dávali rovno v telke a ja som tých Angličanov nemohol pozerať, ja som proste povedal, ja idem niekam preč, nemôžem ich pozerať, tých Angličanov hovorím. No hovorím. To patrí k futbalu, taký je futbal. Já musím si říct na jednu věc. Vy jste o tom mluvil vlastně i pro Unlimited, tak jste dal nedávno rozhovor. Vy jste říkal, že vlastně tlak ve Spartě je největší, co jste zažil. A jenom pro posluchače připomenu, že vlastně krom Slovanu Bratislava, tak máte za svou angažmá vlastně 2 v Itálii, v Polsku, samozřejmě tady ve Spartě, že máte jako to srovnání docela velké. Mě hrozně zajímalo, odkud ten tlak jako se bere, jo? Protože já vlastně se vždycky jako ptám, když mám možnost jako lidí ze Sparty, odkud ten tlak cítí, jo? Jako odkud nejvíc to vnímáte, že vlastně musíte jako vyhrávat jenom v podstatě. Tak to ťažko povedať, ja som v Slovane bol vlastne len v mládeži, bola tam šanca, kedy som sa mal dostať do Ačka, ale tam to nevyšlo, ako som prestúpil do Talianska ako mladý, tam som bol v Primavere, takže tam ten tlak není žiaden, povedzme, tam hráte tú Primaveru. Potom samozrejme, ako mladý máte nejakú zodpovednosť, keď idete do Ačka, ale hovorím, Parma bolo mužstvo vtedy úplne výborné. Ten prvý rok hralo o postup vlastne do Európskej ligy a potom bohužiaľ dopadlo to, jak dopadlo, ale tam si myslím, že bolo super. Ako musím povedať, tréningové centrum, život, samozrejme všetko v pohode, hovorím, žiaden tlak na vás. Potom Poľsko, tam musím povedať, tam som zažil prvýkrát taký tlak väčší. No a teraz tu v Sparte hovorím, ja to vždycky tvrdím, že tu máte tlak, že otvorí sa rampa na Strahové a už vás tlačia proste, že proste hovorím, tak je to najúspešnejší klub, najlepší v Česku, to myslím si, že vedia všetci a aj čo počujem ľudí na Slovensku, tak myslím si, že mám veľa, nielen ja v mojom okolí, ale veľa ľudí na Slovensku sú fanúšikmi Sparty a hovorím, je to klub, v ktorom keď hráte, tak musíte vedieť to, že sú od vás očakávania a že na prvých miestach v tých sezónach, začiatkom sezóny je liga a domáci pohár, takže v tom klube sa nič iné neočakáva, preto si myslím, že ten tlak je obrovský a myslím, že nie každý to dokáže úplne zvládnuť. No. Takže to není jako vlastně jeden zdroj, ale je to tím, že vlastně všichni vnímají vysoké očekávání, že vlastně tady se musí jenom vyhrávat. Tak jak to máme vlastně v jiných krajinách, tak je to tu, tak je to povedzme na Slovensku, tak je to neviem, v Anglicku, v Taliansku. Možno tam to inak, že tam samozrejme v Španielsku máte Real Barcelonu, máte tam Atletico, že proste tam sú tie tlaky možno rovnaké ako tu, ale hovorím, tu máte možno k tým fanúšikom bližšie tým, že nie, že si možno tak slavne ako povedzme v Reále alebo kde, ale tam majú všetci určite ochranky, ale tak tu tých fanúšikov máte naozaj blízko až niekedy moc podľa mňa. Já se na to ptám, protože o tom mluví vlastně skoro každý fotbalista ve Spartě. Jo? Pavel Kadeřábek taky pamatuju, myslím, že dal předtím, než se sem vrátil, tak rozhovor, že vlastně ten tlak ve Spartě je větší než vlastně Bundeslize, co on hrál. Že jo? Což vlastně na první dobrou, když se na tím člověk nezamyslí, tak působí trošku zvláštně, ale jako když to takhle popisujete, tak to pak smysl dává. No? Ale budu se na to ptát dál, omlouvám se i dalších hostů, kde se ten tlak bere. Tak to je také prostě, no. Ste v Sparte, tak musíte ten tlak na seba zobrať. Ohledně tlaku a celkově třeba přestupu a tak dále jsem viděl nějaký úryvek z nějakého reelu v nějaký slovenský
talk show soutěži, omlouvám se, No, to byl Fotbalový VAR podcast, měl chalani taky. Podcast, OK. A tam si něco naznačoval, že byla nějaká nabídka před derby od nejmenovaného týmu, který teď nebudeme zmiňovat. Tak my jsme se tam bavili, že to jsou také slova potom vytrhnuté z kontextu, že potom ten člověk, keď si pozrel celý ten podcast, tak to bylo úplně jinak povedané, povedzme. Ale nie, že by som to teraz povedal, že zle, alebo že by som to nepovedal, hovorím. Proste ja som to povedal, je 1. apríl, tak oni sa snažia vám dostať do hlavy, lebo ja myslím, že v tom momente sme hrali proti Slavii, sa mi zdá, že to bol ten duben, že možno sme tam niekde hrali so Slaviou, tak sa vám snažia dostať do hlavy, že vás vyfotia, dajú vám na seba ten druhý dres a už sa vám snažia dostať takto do hlavy, povedzme, ale ja som povedal aj potom, že aj keby prišla nejaká ponuka, tak by som to nezobral aj za 4-násobok, pretože som povedal, že vážim si samého seba, vážim si svoju rodinu a proste chcem, aby sme žili v pokoji a mám úctu vlastne ku klubu, v ktorom hrávam, v ktorom pôsobím a nepotrebujem teraz sa schovávať niekde, takže ja som povedal, že ja by som tam išiel aj za 4-násobok a potom to bolo vytrhnuté z kontextu, že prišla ako keby ponuka. Ja som povedal, že aj keby príde, tak by som tam išiel. Jasne. Tak super, že sa to aspoň tako... A tak nie, tak to je vždycky, tak to hovorím, to vždy ľudia nájdu, vytrhnú niečo z kontextu. Ja som videl taký jenom ten čas, to ale hovorím to, keď si pozrie, tak to nevedia, ale ako, ja viem, čo som povedal a to ani nejak, že by som chcel uraziť jedného, druhého, tretieho, štvrtého, som to povedal, že proste mám úctu samému k sebe a úctu k svojmu klubu, rodine, takže tak by som to uzavrel. Máš rád derby? Těšíš se na to, nebo to je spíš zápas, na který je to takový, že tam to není moc fotbalový, tam je to hodně takový... Mám samozrejme, je to zápas a nepoviem, že ako každý iný, je to trošku viacej vyhrotený, vyhecovaný zápas, ale myslím si, že v 2 roky späť už bolo tých derby veľa. Myslím, že tam bolo hneď, tam bola liga, pohár, liga, respektíve to playoff, takže už toho bolo strašne veľa, že vlastne vy ste sa zase do toho zápasu dostávali, že zase to bude len, povedzme, nenávisť a myslím si, že nech majú fanúšika, o tom je to fanúšikovstvo, aby som to nazval, nech majú tu nenávisť medzi sebou, ale tí hráči by mali medzi sebou rešpekt, predsa len sme ľudia a hráme spolu v reprezentácii a hráme, ja neviem, samozrejme, je to jeden klub, druhý klub, ale na tom ihrisku kamaráti určite nebudeme, ale po zápase samozrejme asi budeme kamaráti, keďže vlastne po derby je hneď reprezentačná prestávka a ja pravdepodobne pôjdem, Ivan pôjde, tak asi ťažko si budeme nadávať ešte po zápase, alebo chalani z Českej repre. Samozrejme, mala by tam byť určitá taká tá podpichovačka v tom derby, nebudeme kamaráti, ale proste je to futbal a nemusíme chodiť spolu na pivo ani nič, ale keď vieme, že spolu budeme na druhým reprezentácii, tak asi ťažko budeme nadávať do niečoho, čo môžeme lutovať na ďalší deň. Takže ja by som to tak nerozoberal ďalej, hovorím, nech fanúšikov medzi sebou majú, ale my máme takú tú zdravú športovú a tak by som to uzavrel. Ještě na jednu věc jsem se chtěl zeptat. Jak zvládáte vnitřně pracovat s emocema, když třeba rozhodčímu se úplně nedaří zápas? Jo? A zejména třeba si můžeme představit situaci, která není úplně ojedinělá, že vlastně tribuny už jsou velmi nespokojení, začnou nadávat rozhodčímu, každého rozhodnutí v podstatě se ozve pískot nebo něco. Jak je těžký se udržet v nějakém dobrém nastavení, aby vás to v podstatě nestrhlo někam jinam, než potřebujete být, abyste nevypadnul třeba z tempa? No? Tak samozrejme niekedy je ťažké. Vždy sa hovorí, že rozhodca je pán na ihrisku a on svoje rozhodnutie nezmení. Teraz samozrejme, keď je VAR, on môže zmeniť niekedy k lepšiemu, niekedy k horšiemu pre vás, ale čo aj chodím na reprezentácie, tak tréner nám sugeruje vždycky jednu vec, akože nemíňajte energiu na rozhodcov. Že on aj tak to nezmení, že radšej on bude na neho kričať ako tréner, alebo vieme, že teraz môže s rozhodcom rozprávať len kapitán, ale stala sa mi vec, ktorú hrali sme zápas a pred zápasom za nami dojde rozhodca za kapitánmi a povie, prosím vás, udržte si svoje mužstvo emočne, respektíve nejak, aby som to nemusel hrotiť alebo nejak riešiť kartami, tak samozrejme som im to povedal. Bola situácia, že kde chceli naši hráči ísť po rozhodcovi, tak sme sa tak odstrkávali alebo niečo. Som povedal, že nechajte, ja sa s ním porozprávam, chcel som sa s ním rozprávať a proste poslal ma preč. No a ja mu hovorím, tak na čo chodíš za mnou pred zápasom, aby som s tebou mohol toto, keď ja sa chcem spýtať na situáciu a ty proste ani nechceš o tom počuť, tak hovorím, radšej za nami ani nechoď, rovno nám povieš, že nebudeš s nikým diskutovať, s kapitánmi, so žiadnymi hráčmi ako takto, že nám povieš, potom sa chceme ťa slušne spýtať a ty arogantne v úvodzovkách odídeš preč. Tak tiež potom taký ten sa stráca vzájomný rešpekt v úvodzovkách tým rozhodcom. Že ak samozrejme ja nikdy som mi nenadával, že sú neviem čo, ale niekedy proste
My robíme chybu, oni robia chybu, ale myslím si, že niekedy hojáš moc aj na tých hráčov, že tiež by sme radšej chceli, aby to bolo trošku inak, ale to ja nebudem riešiť ani komentovať, to nie je v mojej kompetencii, nech to komentujú iní, nech majú oni medzi sebou meetingy, ale my máme meetingov až a potom to je zápasy úplně jinak. Takže. Ještě nemáme ve fotbale mikrofon, jako jsou třeba v rugby, lítá tam hodně sprostý snos směrem k rozhodčímu, nebo je to docela kultivovaný? My vlastně ani nevíme. Tak záleží, čo je sprosté slovo, pretože niekedy to slovo poviete, ale nie je to myslené k rozhodcovi, ale je to myslené všeobecne. Ja tu nebudem nadávať do toho mikrofónu. Ne, to není potřeba. ale samozrejme, teraz sa niečo odpíska a vy poviete niečo, ale nemyslíte to na neho. Hej? Takže poviete, čo si to odpíska, ale poviete si to povedzme pre seba, lebo vy sa s ním nerozprávate, tak vy si to poviete pre seba, otočení ste úplne nie k nemu, ale hovorím, a samozrejme padajú na tom ihrisku tak sprosté slova niekedy, že? Ale to v rámci akože takej tej, že ten hráč to potrebuje dostať do seba. Sú hráči, ktorí nepovedia nič, že v úvodzovkách nemajú emócie, ale sme my, ktorí to potrebujeme dostať do seba. Ale nie, že by som nadával priamo na jeho adresu, to samozrejme to by som si nedovolil, lebo tak mám k temu úctu, je to rozhodca, ale hovorím, potrebujem to do seba, tak to poviem len tak ako keby, že von a už som spokojný. Jaký máte ještě cíle ve fotbalové kariéře? Co byste chtěl ještě čeho dosáhnout? Tak samozrejme, chcel by som vyhrať ligu, pohár momentálne, keďže som v Sparte a chcel by som to zažiť minimálne ešte raz. Také tie oslavy, ktoré sme mali, to človek nezabudne do konca života, je to niečo krásne, takže uvidíme. Zatiaľ mám takýto cieľ a uvidíme potom, čo bude. A žijete spíš jako ze sezóny na sezónu, nebo už tam někde vás začíná hledat, jakože ta fotbalová kariéra? Tak samozrejme viem si zrátať, koľko je 2 plus 2, viem, že budúci rok mám 30 a teraz keď vidím, že 17-16 roční hrajú v špičkových povedzme kluboch, tak vieme, že ten futbal sa úplne posunul dopredu a v úvodzovkách my starí niekedy už sme na vedľajšej koleji, ale hovorím, pokiaľ to bude telo zvládať, pokiaľ to budeme zvládať fyzicky, psychicky, tak budem sa snažiť hrať na tej špičkovej úrovni čo najdlhšie a tak ako som v Sparte, hovorím, som tu rád, milujem to tu, moja rodina sa tu cíti skvelé, takže zatiaľ nejak neriešim, čo bude ďalej alebo čo, pretože naozaj nikdy neviete, čo príde a hovorím, teraz sa sústredím na to, aby som zo Spartou dosiel tie najväčšie úspechy, ktoré máme pred sebou, ktoré sme si povedali a potom, čo bude, uvidíme. Tak ono se stejně nedá vymyslet, protože kdo ví, co bude za rok, že jo? Tak, ale někdo si to maluje třeba rád, tak jenom mě to zajímalo, jestli tak ten typ. maluje, možno si to malujú tí 17-18 roční, ale ja si ťažko vymalujem asi prestup do Realu Madridu. Kdy jste ho strhnul ze zdi, to a ten cíl? No, som aj na zdi nemal, som ho iba v hlave, ale tak hovorím, tak si kúpim FIFU a poznám sa do Realu Madrid, no. Hraješ FIFU nebo něco taky? A hrával som veľa, ako musím povedať, že som hral PlayStation dosť často. Ale... Před dětma. Ale aj s deťmi potom som hrával, ale potom už prišli také tie momenty fakt, že naozaj ráno školka a toto a už ten človek naozaj cíti na to, že už je trošku starší, že už to nie ako kedy som mal povedzme 22-25, že aj dobre môžem byť povedzme do jednej hore, ale stávam o 7, že nič mi nebude, ale teraz naozaj keď naozaj sa zabudnem, alebo že je Liga majstrov a tí futbale sú povedzme väčšinou do tej 11. a pozerám a ešte niečo chceš ten človek spraviť alebo si pozrie, niekedy pozerám si že tréning, že sa nudím, že nemôžem zaspať a potom ráno keď zazvoní budík, myslím tým 2 deti keď zazvonia a vedia, že mám ísť do školky, tak naozaj som zalepený trošku, ale nemám si poviem rýchlo sa, toto dám dokopy a viem, že mám trénink, takže Se tam tak trošku infantilní, jo, ale jenom vysvětlím, vždycky, když vyjde nová FIFA nebo NHL, tak první co udělám, si udělá hráč jen šťastný a hraju jeho kariéru a jako fakt si to užívám, jo, že říkají moje jméno a že to hraješ za sebe nebo jako říkáš si tyjo, to mě teda, ale to mám blbý hodnocení. Musím povedať, že my sme taká partička na Slovensku s chalanmi, kde sme hrávali počas covidu sme to začali hrávať úplne najviac. Ja som bol v Itálii, Robomak zo Slovanu, ten bol vtedy v Turecku sa mi zdá a kamaráti boli novo na Slovensku. A pamätám si, my sme hrávali, že hrávali sme FIFU alebo NHL-ku a niekto povedal, počujete, stiahneme to Call of Duty, že je to zadarmo, že vyskúšame. Tá nás nikdy strieľačky, však futbalistov, že nehovorili nikdy o strieľačky, ak nebavili, bla bla bla. My sme to stiahli a to musím povedať, my sme hrali od rána do večera, od večera do rána. Ja som ani nespal, proste my sme mali 5 minút, to sme sa najedli
Hneď sme hrali a potom už nás to nejak prešlo, že už sme to mali nejak, že ohrané moc, že tak poďme skúsiť niečo nové. Tak sme si stiahli NHL-ku. A ako futbalisti, že nehráme FIFU, stále hráme NHL-ku. Tak sme si vytvorili vlastných hráčov a sme hrali 3 na 3 väčšinou a ja som mal proste, že Šulo a on mal Robo, alebo on je Robo Mak, tak musím povedať, že on bol makovník, ja som bol kakaovník a tretí útočník bol orechovník proste. A my sme hrali a veľakrát sa nám stalo, že hovorím, chalani, tak vypníme si mikrofóny spolu z party, že tak možno naskočím na nejakú partiu, ktorá bude mať tiež mikrofóny a budeme sa počuť počas zápasu. Čo tak to boli nové, že my si tam nadávali, proste jeden druhému sme strafili Slovákov a potom čas nechali, čaute, môžeme dať ešte raz a proste takto sme si ten čas nejak akože trávili. Ale hovorím, väčšinou sme hrávali NHL a potom FIFU sme si vytvorili a tak tam som si tiež vytvoril hráča, tam som bol hroťák, tam som si dal 1,20 m, ty bol vždycky najrýchlejší. Jeden bol vysoký, ten si dal 2 metre, tak všetko sa to na ňoho hralo a ja taký maličký 1,20 m som tam utekal vždycky. Okay, takže až narazím ve FIFA online na nějaké malého hráče, kde hodně rychlej, tak si řeknu, ako mali sme nervy, lebo tam nám to prišlo, že niektorí hráči sú tam ako keby dokupovaní a to boli takí vždycky s tými dlhými fialovými vlasmi, tak ten, kto to pozná alebo to hráva, tak vie, o čo hovorím, ale sme vždycky nervy sme hovorili, nadávali vždycky. Ale inak, no. Ale hlavne teraz to nehrávam skoro vôbec. Nie, že nie čas, ale proste únava aj do toho všetko. Mám niekde zaprášený v tom poga kufriku, mám niekde ve sklepe. Takže jste někdy nějaký, jakože, já myslím, že to jste na Spartě měli, ne? Nebo to bylo, já možná asi ne, já teď nevím. To bylo nějaký jiný tým, nějaký jiný tým měl, že mu dělali takovou tu kartičku z té FIFA, kterou dostal a ten hráč hodnotil prostě, jestli to sedí nebo nesedí, to hodnocení a tak dále. Oni mi dali rýchlosť 80, tuším, a Angelo 81, ale keby som mal rozbeh proti Angelovi, tak by mi ani 80 nestačilo. Ale ne, tak samozrejme. Každý hráč to nejak vníma a máme veľa storiek o tom. Aj teraz, keď som bol na koncerte, tak som moc Dominom holím a ten kamarát bol... No aký hodne hraješ, jo? Nebo hrál aspoň dřív? Oni to hrávajú, tak oni sú sami, tak v úvodzovkách čo oni môžu robiť, no. Ja keď som bol tiež sám, tak som hrával stále, alebo niečo, ale hovorím, teraz to hrám naživo na záhrade s malým. Ale on tiež začínajú, minule sa to so mnou zapol a hral FIFU so mnou, takže už tiež začína do toho padať. A je zle. A doma je zle. Ja. Doma to musím ja potom si odsrať. Já už mám jenom poslední otázku, jestli máš nějakou tam, tak možná bude úplně poslední. Je nějaká otázka, na kterou jste chtěla, aby se vás někdo zeptal, že na ní máte připravenou odpověď, ale nikdo se vás nikdy nezeptal? Máte už tolik rozhovorů za sebou, že se vás všichni zeptají na všechno. Asi ty mieríš k tomu, že sa ma niečo spýtaš, čo sa ma ešte nikto nespýtal, no tak neviem. Asi nemám, tak Pavel vie, aký som, že keď mám nejakú nepríjemnú otázku, tak sa snažím vždycky odpovedať stručne, ale akože trefne do tej odpovede, respekt do tej otázky, ale by som nepovedal niekedy, samozrejme stalo sa mi, keď som nejakú blbosť, ale potom si ježiš, ale tak tomu patrí, ale asi horšie je potom dlho rozmýšľať a radšej som taký, že mu poviem hneď na otázku, hneď odpoveď a tak to mám z krku. Dobře. OK, já jenom ještě na závěr jenom řeknu, teď mi došlo, že vlastně vy si vykáte, myslím si tykal, tak jenom nejsem hluvač, když jsem přišel šlo a začal hnedka tykat, domluvil jsem se na tykání, tak jenom aby posluchači viděli, že nejsem nějaký strejda tamhle odpíval, že všem tykám. Jako. Ne, tak je to v pohode takýto rozhovor, takže myslím si, že lepšie, keď si tykáme, ako keby my si mali vidieť. Tak dobře, jsme si to řekli na začátku. Láďo, pak to vystříně, dejte na začátek. Jasně. Jo, tak si tykáme, hej, všichni spolu. Dobře, tak jestli už nechceš něco dodat, tak já poděkuju posluchačům za pozornost a budeme se těšit opět příště. Naslyšenou. Majte sa. Odbrzděno.